V sobotu 13. júna ožila obec Radimov nevšednou atmosférou. Konal sa tu medzinárodný folklórny festival spojený s prehliadkou krojov. Pripravili ho okresná organizácia Únie žien Skalica v spolupráci so základnou organizáciou v Radimove, miestnou jednotou dôchodcov a obcov Radimov. Krátko popoludní kroky domácich, ale aj mnohých návštevníkov viedli ku kostolu svätej Zuzany, kde sa stretli účastníci podujatia. Zoradení do pestrého sprievodu, sprevádzaní dychovou hudbou Unínčanka, sa presunuli do Domu kultúry. Návštevníkov podujatia prišli pozdraviť a popriať im veľa príjemných zážitkov poslankyňa Národnej rady Viera Kučerová i podpredseda Trnavského samosprávneho kraja a primátor Holíča Zdenko Čambal. Prítomným sa prihovoril aj starosta Radimova Ján Provazník a svoje pozdravy odovzdali tiež predstaviteľky usporiadateľských organizácií Únie žien. V nasledujúcom programe sa spevom i tancom predstavilo 8 domácich a zahraničných ľudových kolektívov. Po vystúpení šablárov folklórneho súboru Slza z Borského Mikuláša návštevníkom spríjemnili sviatočné popoludnie radimovské deti, tanečný súbor žien zo Sládkovičova, folklórny súbor Bročané, spevácky zbor Radimoviané a z Holíča folklórny súbor Valša. Spoza rieky Moravy zavítali na festival ženský spevácky zbor z Javorníka a spevácky zbor z Veľkej nad Veličkou. Chvíle medzi vystúpeniami účinkujúcich vyplnila hudba a spev v podaní Unínčanky. Jej pesničky zneli Radimovským domom kultúry aj po skončení hlavného programu, ktorý vystriedala tanečná zábava.